Hľadáte novostavbu v Novom Meste nad Váhom? Tak ste na správnom mieste. Vítam vás pri Klanečnici, novorozvíjajúcej sa mestskej časti. V mene realitnej kancelárie Bosen Group vám ponúkame na predaj štvorizbovú novostavbu rodinného domu na pozemku o celkovej rozlohe 420 m2. A čo všetko vám vlastne ponúkame? Poďme sa na to pozrieť. ...52 m2 v dennej časti, 52 m2 v nočnej časti vrátane kúpeľne a 3 samostatných izieb. 3 parkovacie miesta, 210 m2 oddychu v záhrade, terasa a balkón. A viete, čo je na tejto ponuke najlepšie? To, že tieto rodinné domy vám ponúkame na predaj hneď 2. Moje meno je Michal Sivák a ak vás naša ponuka zaujala, stretneme sa pri Klanečnici.